mohli by ste ísť a tí, ktorí ste neprišli, tak verím, že prídete, pretože aj korčulovať sa tu dá, ak máte ho takéhoto skvelého kolegu. Ako nám to ide? Výborne, výborne, výborne. Ak máte... Elegancia. Áno, pozri, aj piruetu možno spravíme. Úžasné, takže takéto korčulovanie vás tu čaká. A nie len to, cúvajme, pretože aj zumba sa tu dá cvičiť. Ľudská, kde si? Ahoj, dobré ránko. Ako často cvičívaš zumbu na ľadovej ploche na korčuliach? Pravdu povediac, dneska je to premiérovo, ale tak sa nám to tu zapáčilo, že asi to začneme praktizovať častejšie. Takže premiéra, môžete si ju vychutnať a zažiť aj vy, keď si obujete korčulu a prídete. Tak aký cvik by si doporučila na zohriatie a na privítanie dnešného krásneho dňa? Ale fakt je to úžasné, táto zumba na lade na zohriatie, lebo nám je už také teplo. A keď sme prišli, tak ja som ledva rozprávala o Timi. A vlastne môžeme si ukázať cvik, dáme si nejaké šejkovanie, hoci čo nás napadne a určite sa tým zahrajte. Ak sa vy doma teraz pozeráte, čudujete, čo my to tu vystrájame, tak sa nečudujte a prídite za nami, pretože už aj punč sa zohrieva. Tam v tom stánku o chvíľu ho budeme nalievať, podávať všetkým vám. Kolega, Áno. presúvame sa Presúvame sa. stánku s punčom.